Checkpoint 1 normálne. No, ale nejaké správenie, čo tu chcú vyrezať. Ohľadom to dal. Práve sme trafili strom a asi sa vrátim, lebo nevieme toto prejsť, byť sa to nedá. Lebo tam je ďalší strom. Takže... Aha, už to dali, tak... Je to tam, potlačím ťa. Poď, kúsok. Ešte. Počkaj. Dobre, už sme doma. Ešte ja, chalani. Počkaj, dám ti ruku. Daj GoPro, chyť. Poď. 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 Normálne som tu. Dobre, je to tam, dokázali. Checkpoint a... Ty kokos, som sa zapotil. Strašné časy. Zvládli sme to. Je to ale drsný ultimate toto. Skoro sme to nedali. Už to tam presvíta. No ty kokos. Ty. Teraz čo? To nám tu nové nastrať, ale... Tam je zase ďalší, ani obiť sa nedá. A z druhej strany divaj, aký ešte. Je to v piči, sme tu uväznení. A vrátiť sa nemôžeme, tam je ďalší. Teraz tu budeme krúžiť. Jaro, tu to podplaviť. Jaro kotul a preskočíš ho. Ono zlomí. Oho! Ono zlomí. Pozor na to agresora, ak to vytrhol. Skús skočiť po ňom, no. Ukáž, pomôžem ti. Rozoberem ho. No tak toto, čo si spravil? Ešte. Teraz sa nepodídem už. A na nás. Poď, ešte udaj, nehanbí sa. Kurva, ukáž tú agresiu. Ešte, lebo neprejdeme. Kde je to zviera? Už to dáme. Toto nepodne... Jak čo s tým? Neviem, treba dať do piče. Do tu dá do neviem. Dáš to? Ty, no tak to. Dobre. Checkpoint 2 sme prešli. Môžeme normálni ľudia tady to chodiť. No. Nie len takí profíci ako my. Valík buty. Jaro je valík smrek. Valík smrek. Powder! Hodina 25 na Krakovku. Je 8:22. Pokácané stromy, toto je úplná tajga, ako neviem ako sa odtiaľ to dostaneme. No a zase tu budeme musieť prenocovať a postaviť nejaký posed alebo niečo také. Má prísť búrka. Koľkatý deň blúdime? Sme tu 6. deň, nemáme jesť, proste máme tu iba jednu fitičinku pre 4. Máme kúsok vody a naozaj je tu veľká zima a má ešte prísť búrka, takže neviem, či to tu prežijeme, takže asi sa možno rozlúčime. Čo by ste chcel povedať? Už aj oščané. Tak opročka sa znamená. Podľa mňa jediné, čo ona vidí, sú tie stromčeky. Tieto, že? No však treba. No.
Je to tu. Je to tu. Je to tu. Je to tu. Sme doma. Last checkpoint is here. Tu to len odvrknúť na hránke. No jasné, vum. Yeah. Kraková hoľa. Hádko, daj si. Džima. Maďara džima. Nemám. Včera mi skončí. Ty tu máš aspoň farbu, čo? Neviditeľný plán. Ticho, ticho, ticho. Sú tam dvaja. Findo! Granata! Aj, kurvi! A na one. Granát, chalani! Pohoda, všetko? Au, au. A dole. Poď. Poď ešte. Makaj. Poďme sa tu švíčkať, koko, čakaj si. Ale som krásny, najkrajší. Vyhraj. Ja tu mám normálne stolový počítač. Nakupoval, Jaro, čo sa ti stalo teraz v McDonalde? Koľko menučiek si kúpil? Čo? Jedno. Za roh na B. Za 14. Jedno menučko za 14 €. Kurva, dajte mi peniaze, čo? Dokopy iba 3, že Jarko. Daj menučka, zosítil prsta mňa. Keď Jaro pôjde do Mekáču, tak ho treba natáčiť aj 3 rakov. A tak koľko Taký pohľad na teba vystrašený dá, budete mi také peniaze. Nie, že neovplyvní dvoječka. To je keď som dal tú dvoječku. Vieš, až na to. Mne sa to hneď zdalo podozrivé, lebo najprv vieš, že ja ti tie dvoječka dám. A zrazu, ovplyvní mi dvoječka, vieš.